Vianočná roláda. V tomto krásnom recepte vám ukážem super postup na piškotové cesto a skvelý rýchly krém zo zakysanky. Vajíčka rozdielte, k žltkom pridajte cukor a vyšľahajte do peny. V miske zmiešajte mlieko s olejom a pridajte k pene. Prisypte múku, sódu a dobre premiešajte. S bielkou a cukru vyšľahajte tuhý sneh. Cukor nezabudnite prisýpavať postupne, aby bol sneh pevný. Časť snehu primiešajte k žltkom, potom z cesta odoberte na dekorovanie a zafarbite ho. Zbytok žltkovej peny tiež zafarbite a opatrne primiešajte sneh. Na plech s papierom nakreslite ľubovoľné obrázky, nalejte zafarbené cesto, buknutím vytlačte vzduch a upečte. Potom piškot obráťte, stiahnite papier, zarolujte, aby piškot držal tvar a ideme na krém. K milko zakysané smetane pridajte smotanu na šľahanie, cukor a vymiešajte tuhý krém. Naplňte ním roládu, znova zarolujte a dajte chladiť. Výsledkom bude dokonalá roláda, ktorá bude na slávnostnom stole vynikať. Mňa strašne baví ten jemný piškot, vďaka tej emulzii mlieka s olejom. A krém zo zakysanky, tak ten budete úplne milovať. Recept nájdete pod videom, tak šup do toho.